Príbeh Kornéla Feldváriho je klasický príbeh zberateľa a zberateľskej vášne. To je niečo vlastne, s čím sa my v galérii stretávame, pretože veľmi veľa umeleckých predmetov je vždy z nejakej zbierky. Veľmi často vlastne tá vášeň pohltí toho zanieteného majiteľa a toho fanúšika. Sú o tom aj veľmi pekné príbehy v literatúre. A Kornéla pohltili knihy. Jemu sa tá vášeň v jednej chvíli vymkla z rúk. On už nemohol obsiahnuť svoju knižnicu, ale zároveň, keď mal jedného spisovateľa, chcel mať od neho všetko. Keď mal jednu edíciu, potreboval od nej všetko. Bol veľmi nešťastný, keď niečo nemohol prečítať. Vedel, že sú knihy, ku ktorým sa už nikdy nedostane, ale podľa mňa ho hrialo nejaký taký dobrý pocit, že ich má. Pretože asi každý, kto podľahne nakupovaniu kníh, tak podľahne aj takej zvláštnej predstave, že tú, ktorú vlastne ako keby ju vlastne tak trochu čítal, aj keď ju ešte nečítal. Čiže možno, že to hromadenie nakoniec súviselo aj s tým, že sa nedajú prečítať za život všetky knihy, ktoré by sme chceli. Ale môžeme sa pokúsiť ich mať trochu viac, ako ich dokážeme prečítať. Tie historky o tom, že Kornél nemohol poriadne prejsť z izby do izby, aby ho nezavalili knihy, tie sú všetky pravdivé. My keď sme sa dostali do toho bytu, tak sme zistili, že v mnohých izbách to ešte tak bolo, v ostatných nie pretože Peter Krištúfek sa rozhodol, že tie knižky ani neskatalogizuje, ale roztriedi a uloží do banánových krabíc. On usporiadal, snažil sa do toho dať nejaký systém, ale keďže tých kníh je asi 15 000, tak vlastne každý systém sa nakoniec začne tomu človeku vspierať. Dal ich do tých banánových krabíc a aj to usporiadané dnes vlastne sleduje tú dynamiku, ako ich tam dával on. Čiže jedna polica je obsah jednej banánovej krabice. Už ako názov napovedá, je to veľmi netypická expozícia v galerijnom prostredí, pretože je to knižnica a zároveň to má byť aj miesto oddychu a miesto otvárania brán do iných svetov. Autorom tej myšlienky bol Peter Krištúfek, známy spisovateľ a známy feldvárista, priateľ Kornéla Feldváriho, ktorý, keďže bol uchvátený Kornélovou vášňou ku knihám, tie známe príbehy, si Kornél, keď potreboval nejakú knihu, nakoniec museli spožičať do knižnice, pretože už tých kníh mal tak veľa, že žiadnu nedokázal nájsť. Čo je, myslím, dnes veľmi zjavné, keď sem niekto príde a predstaví si, že toto bolo rozprestrené v jednom byte. A tá idea bola, že by chcel zosobniť toho ducha feldváriovského a jeho vášeň ku knihám a dôležitosť, ktorú knihám pripisoval a nejak to zhmotniť na nejakom mieste, ktoré by bolo knižnicou. Obyčajná knižnica by tu, myslím, úplne nefungovala, preto sme sa rozhodli s cestou experimentálnej expozície a vytvorili sme miesto, ktoré má byť aj zážitkom, čiže aj estetickou knižnicou, tá by mala nejak vyzerať. A zároveň aj miestom, kde sa človek môže príjemným spôsobom s knihami stretnúť. Čiže sme vytvorili akúsi mestskú čitáreň alebo mestskú obývačku s knihami Kornéla Feldváriho, ktorý sa ešte špecializoval na dobrodružnú literatúru, pretože tá bola podľa neho ten otvárač. Začnete Karlom Mayom, o 3 roky je tu Vojna a mier. A to je niečo, čo sa nám veľmi páčilo, pretože si myslíme, že aj galéria má byť bránou alebo takým otváračom do iných svetov. Samozrejme, tá knižnica nemá slúžiť len ako čitáreň, zároveň to má slúžiť aj ako spoločenský priestor na rôzne programy, ktoré sa s knihami, čítaním, ale aj béčkovými žánrami a umením spájajú. Čiže je to vlastne nový kultúrny priestor určený širokej verejnosti.